keby ste mohli ísť na večeru s nejakou slávnou osobnosťou, s kým by ste chceli ísť? No tak ja by som chcel ísť s Čaputovou, dajme tomu. Čo by ste sa jej spýtali? Čo by som sa jej spýtal, že začala to ako... Zo začiatku to bolo také na váškach a teraz to začali to ako riešiť konečne. Sa začalo niečo pohlo v tejto republike, že začali niečo riešiť. Že už vidia, že tá spoločnosť upadala, že sa tu diali také veci, ktoré sa tu diať nemali. Čiže o tom by ste sa s ňou porozprávali? Áno, a tak v súkromí bez nejakých oných by sa dalo jej niečo aj povedať naviac, ale nebudem o tom to tu preberať, lebo ja toho až moc veľa viem a už som sa dostal do nepríjemnosti v tomto štáte. Keby ste mohli ísť na večeru s niekým slávnym, koho by ste si vybrali? To je ťažká otázka. Môže už napríklad byť aj živý, mŕtvý, je to jedno, len niekto slávny, s kým by ste sa chceli stretnúť? No tak keby bol god nažive, tak s tým určite, no. Išli by ste s ním teda na večeru, čo by ste sa ho spýtali? No tak asi na všetko. Na nejaké pikošky zo života? Môže byť, no. Aj by ste si s ním chceli zaspievať napríklad? No to asi nie, bo ja spievať neviem. Ale taký súkromný koncert by bol fajn. No tak to hej, no. Ide, no. Keby môžeš ísť na večeru s niekým slávnym, s kým by si chcela ísť? So slávnym niekým? Jaj, môj obľúbený hokejista, Robert Lantoš. Tak. Prečo práve s ním? Neviem, by bol by sympatický. Aj mám rada hokej, takže... A o čom by ste sa bavili? Čo by si sa ho spýtala? No neviem, no asi o hokeji nie, to by asi chcel mať pokoj od toho pri tej večeri. Tak to by, tak spontánne, keby to tak bolo, by to bolo najlepšie. Čiže nie je žiadna otázka, ktorá ťa konkrétne zaujíma, ktorú by si mu chcela položiť? Možno, že ak by aj bola, tak by som asi nenašla odvahu sa opýtať. Tak najlepšie je taká fakt spontánnosť, že sa to tak nejako vyvrbí. Keby si si mohla vybrať večeru s nejakou slávnou osobnosťou, kto by to bol? Fúha. Tak to rýchlo to ma nevie napadnúť. Ale asi s Rihanou. Čo by si sa aj spýtala? Že prečo začala. Že kto ju k tomu doviedol a také, že pred kariérou, čo sa stalo a také. Chcela by si sa inšpirovať asi, že? Áno. Čiže aj rada spievaš, aj tancuješ? Tak akože spievam rada, ale nie je to vždycky čisté. A ty by si sa s kým stretla rada? Asi so Simou, so spievačkou. A ty by si sa aj čo spýtala? Že ako si dobudovala takú dobrú kariéru a prečo si aj vlastne začala. A tiež by si chcela niečo také podobné vo svojom živote robiť? Asi hej. Že obidve budete spevačky a tanečnice? Možno, že áno. Možno, niekedy. Dobre, keby si si mal vybrať osobu, s ktorou by si šiel, slávnu osobu, s ktorou by si šiel na večeru, kto by to bol? Fú, s takým najväčším športovcom. To by bolo asi tak, aspoň s tým Ronaldom by som šiel. A čo by si sa ho spýtal? Spýtal by som sa ho, že ako to je možné, že je taký dobrý a kde toľko byli tie síly. A išiel by si aj podľa tých jeho rád potom? Chcel by si to skúsiť? Áno, chcel by som to veľmi skúsiť. To isté, čo on, tak aj ja by som to chcel skúsiť. Čiže preto aj trénuješ ten futbal, čo si nám povedal v minulej otázke, že? Áno. Dobre, a keď teda už by si bol s tým Ronaldom, aj by si sa ho pýtal treba len na tie športové veci, alebo aj na nejaké osobné veci ťa zaujímajú ohľadom neho? Nie, nepýtal by som sa na ostatné veci, iba by som sa ho spýtal toto, čo som vám pred chvíľou povedal a nič iné. A po večeri by si sa spýtal, či si pôjdete zatrénovať, nie? No, to by som povedal, že ti by ma naučil zo pár viec. A teda Ronalda už máme po večeri a nejaká kočka, nejaká herečka, speváčka. Páči sa ti niekto zo showbiznisu? Fú, ja to veľmi ani také herečky nepozerám vôbec, tak neviem. Čiže ty by si šiel vyslovene po tej profesionálnej stránke, nech ti dá tipy, triky a žiadne baby nepotrebujeme do toho miešať, že?
Áno. Keby si si mohol vybrať večeru alebo nejaké stretnutie so slávnou osobnosťou, kto by to bol? Fúha, tak Shania Twain. Jednoznačne. A prečo? Neviem, taká sympatická je. Je speváčka? Nie, nie, ona patrí ku Gajsenovcom, k tej rodine bohatých. Aha, a čo sa ti na nej najviac páči? Tak to, že je bohatá. No, otcové trička. Dobre, a keď by to nebola tá Shania, máš ešte niekoho v zálohe? Asi nie. Nie, nie. No dobre, tak povedzme, že si už na tej večeri, o čom by si sa s ňou chcel pobaviť? Tak asi o ničom, keďže vraví po nemecky. Ja po nemecky neviem. Nevadí, rozumiete si. Aha. Není tam žiadna jazyková bariéra, čo by si sa aj spýtal? Tak nič, ako keď to bol normálny človek, by sa s ňou bavil. Sa má čo robí a tak, by sme sa dali do tej konverzácii. Nejaká téma by prišla určite. By ťa zaujímalo napríklad, aký je život takej bohatej dievčiny? Čo prežíva, či má všetko, čo chce a tak ďalej? No jasne, že ma to zaujímalo. Jasné. Nechal by si sa pozvať na tú večeru? Nie. Nie, nie, nie. Takže by si ju pozval ty? Áno. Nebal by si sa, že či nie je rozmaznaná, alebo či by si si s ňou vôbec mal čo povedať? Nie, nebal by som sa. Tak keď už by prijmula tú večeru, tak. Ale dám nie je taká rozmazaná.